Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik. Toto video bude recenzia na kolobežku Kukring E3. Je to veľmi zaujímavá kolobežka od tohto výrobcu, ktorej predchádzajúca verzia mala šialené problémy s ovládačom a nejaké ešte ďalšie veci. Toto už je updatovaná verzia a ja budem hovoriť o výhodách, nevýhodách a najmä o tom, že či sú tie reálne parametre, ktoré výrobca ukazuje alebo ponúka, aj reálne dosiahnuteľné, napríklad rýchlosť, dojazd a celkové užívateľské vlastnosti. Ak vás táto kolobežka zaujímava, pretože podľa môjho názoru je celkom zaujímavá, má veľmi zaujímavý dizajn, tak sledujte video aj ďalej. V mojom prvom videu s touto kolobežkou ste mohli vidieť unboxing a prvé dojmy zo skúšobnej prvej jazdy. V tomto videu sa chcem viacej zamerať na to, že aká je tá kolobežka, aké má jazdné vlastnosti, aký je tu dojazd. A v prvom rade by som chcel začať teraz s displejom, ktorý ponúka nejaké zaujímavé funkcionality, ktoré som nezmienil v prvom videu, pretože som o nich sám ani nejako nevedel. Tá prvá je tá, že myslel som si, že premieňanie tých jazdných režimov sa robí takto iba dotykom, čo by bolo veľmi nebezpečné počas jazdy. Ale keď urobíme tento dvojklik, tak je pekne vidieť, že sa nám tu tie jazdné režimy menia. Keď to raz kliknem, tak sa zapne svetlo. Ale dvojklikom viem meniť režimy z EK športu na race mode. Máme tu aj funkciu tempomatu. Tempomat zapneme vtedy, ak toto dotykové tlačidlo podržíme. Máme tu ikonku tempomatu a vtedy môžeme používať tempomat. Tempomat sa zapne po nejakých 6 sekundách, keď držíme tento akcelerátor konštantne po dobu tých spomenutých 5-6 sekúnd. Čo je tu zaujímavé, ale mne sa to vôbec nepáči, keď títo výrobcovia tu namiesto baterky a voltov dávajú tieto dieliky. Máme ich tu 10, tu sú teraz 3 z 10. To si kúpite kolobežku podobného typu, alebo aj túto G3, potrebujete si urobiť 1-2 skúšobné jazdy, aby ste vedeli, koľko kilometrov zvládnete, pretože takto sa to nedá veľmi predpovedať a musíte teda ísť na nejakú slepotu s tým, že dá mi to 40, dá mi to 50 kilometrov, jedine s tým, že budete odčítavať z tých dielíkov, že koľko vám to urobí. Možno, že jeden dielík vám urobí 3 kilometre, možno 4, ale budem neskôr o tom hovoriť, že aj na dvoch dielíkoch človek dokáže spraviť viac, ako keď mal 4 dielíky. Ja viem, nedáva to možno, že trošku zmysel, ale takto nejako táto kolobežka funguje. Myslím, že vás bude zaujímať celkom, ako funguje maximálna rýchlosť tejto kolobežky a ja som tuto mal trošku zmiešané pocity, pretože výrobca na svojej stránke uvádza maximálnu rýchlosť 50 km za hodinu. Mňa by veľmi zaujímalo, pri akej váhe jazdca je udávaných tých 50 km za hodinu. Veď pozrite sa sami. Poďme teda skúsiť maximálnu rýchlosť G3. Fúka dosť silný protivietor a ja sa obávam, že to bude trošku slabšie. Čiže tie výsledky budú asi trochu skreslené. Mám race mode. No. Jakých 27-28 mám. Skúsim znížiť odpor. Ale rozbíja sa to vraj na 35. Som zvedavý, aké bude porovnanie s GPS. No ale viac asi v tom protivetre to s mojou váhou 110 kg asi nedá. Je to proste, aj keď je to 1200 W, je to proste motor iba vzadu. Čiže nad nás 100 kg a ťažších tieto kolobežky moc nie sú. Maximálne 37, viac som sa nevedel rozbehnúť, ale pripomínam, že dosť mi z juhu fúka vietor. Ja sa otočím. Skúsim to ešte raz s vetrom, to bude možno aj deklarovaných 50.
Ten rozbieh je pozvolný, ale idem pekne, stúpam. Teraz ani v prírode necítim žiaden protivietor. A nie je to lepšie, to musíte vidieť aj vy na GPS-ke. Kontrola a stabilita samotnej kolobežky je výborná, ale mám dokonalý terén, idem po relatívne novom asfalte. Už mám vraj skoro 48-49, možno 50. Pocitovo mám pocit, že mám možno takých 45, možno 50. Ja som už so mnou nejde na prázdno, mi to ukazovalo aj 55. 49 mi to ukazuje, viac nie. A čo brzdenie? Veľmi kontrolované, príjemné. Je veľmi jemno som zašmykal, ale celkom v pohode, podľa mňa. Maximálna rýchlosť teda asi nič moc, ale dosť veľkú vinu dávam aj svojej váhe. Dajte mi určite vedieť, kto máte túto kolobežku, akú reálnu rýchlosť ste namerali. Pretože rýchlosť na displeji a rýchlosť podľa GPS je podstatne iná. No a čo dojazd? Nuž, tu som sa rozhodol kolobežku prevetrať na strednom športovom režime do súvislého kopca, ako môžete vidieť v dátach na obrazovke. Cestu som absolvoval po jednej z najkrajších cyklotrás na Slovensku, na Severnej Orave, smerom na Poľsko. Išiel som po hranicu a naspäť. Cestou tam mi chýbal asi tak 1,5 km cesty a aj relive som zapol pomerne neskôr. 75% cesty som išiel na druhom stupni s priemernou slušnou rýchlosťou okolo 30 až 35 km za hodinu. No cestou naspäť v protivetre mi nebolo všetko jedno. A zaujímavé je, že veľmi rýchlo som spadol na 5 dielikov kapacity baterky a potom po pár ďalších kilometroch na červené dve paličky a tu mi už fakt nebolo všetko jedno. A s tými som došiel až domov. Čiže ak začnú svietiť posledné dva dieliky, viete urobiť pomerne dosť kilometrov na samozrejme na ekomóde. No výsledok necelých 30 km je asi málo. Veľa? Neviem. Ako v každom videu vravím váhu a výšku, tak teraz to je 190 cm aj s teniskami samozrejme a 110 kg mojej váhy plus ruksak plus prilba a výstroj. Čiže určite budem atakovať 115 a možno aj trošku viac kilo. A keď si to zrátam, tak to je slušný dojazd a o 30 kg ľahší jazdec by tam mohol kľudne nalietať aj o 10 km viac. Dajte mi určite vedieť v komentári, kto máte túto kolobežku, koľko ste nalietali kilometrov na jedno nabitie a pri akej rýchlosti samozrejme. Aké sú dobré vlastnosti kolobežky a čo mi tu chýba? Poďme sa na to pozrieť. Začneme tými dobrými vlastnosťami. Kukiring G3 je kolobežka, ktorá má podľa môjho názoru výborný a pekný dizajn. Mne sa veľmi páčia tie oranžové čierne farby, tie oranžové lemy ráfikov podľa mňa zvýrazňujú túto kolobežku a robia ju tak viac aktivnejšou a atraktívnejšou v prostredí. Samotná kvalita spracovania je podľa môjho názoru na úrovni prémiovejších kolobežiek a pravdepodobne Kukirin ako značka sa snaží ísť týmto smerom a touto cestou. Nič tu nebrzga, to asi aj vďaka tomu TPU pruženiu, ktoré v podstate aj podobnou neprúži. Jediná vec, čo tu nejakým spôsobom hrkoce, je prakticky táto šnúrka, ktorá slúži na zaklapávanie kolobežky, ak ju chceme zložiť a premiesňovať, čo je trošku podľa mňa nedomyslené. Dobre, ale je to tam. Som veľmi vďačný za to, že tá kolobežka má vzadu tento hager. Je plastový a pôsobí to celkom podľa môjho názoru vkusne. A čo je základ, je to, že vás neofrká tá kolobežka zo zadu. Vpredu to je už poriešené tak trošičku svojsky, ale nemyslím si, že by to malo nejako extra vadiť. K tomu dizajnu ešte by som povedal to, že tých 66 cm budem sa opakovať už dnes, ale príde mi dostačujúcich pre tento typ kolobežky a asi by som tu ani možno nedával širšie riadidla, lebo takto tá kolobežka, ktorá má necelých 120 cm, mi príde aj celkom dobre prenosná. So širšími riadidlami už by to nebolo až také komfortné a tých 66 cm celkom stačí aj pre mňa ako 187 cm jazdca. Čo mi tu možno že trošku prekáža, a to si povieme neskôr, je ten samotný nášľap, ale o tom poviem o chvíľočku niečo. Som veľmi rád, že výrobca experimentuje so zadným svietením, či už so smerovkami, alebo s brzdovým svetlom. A pri tom brzdovom svetle som veľmi rád, že to svetlo sa nerozbliká iba na chvíľu, alebo nerozbliká nie stále,
ale preblikuje celý čas, pokiaľ držím brzdu. To mi príde ako veľmi dobrý bezpečnostný prvok, kde dávate všetkým vedieť za sebou, že brzdíte a že majú dávať pozor. Hej. Je to iné samozrejme ako pri autách, ale pri kolobežkách som rád, keď to brzdové svetlo stále preblikáva. Čo je trošičku zvláštne je to, že výrobca tam nechal červené smerovky, ktoré podľa môjho názoru nie je úplne najšťastnejšie riešenie. A smerovky sú aj vpredu. To je zase celkom dobré a pozitívne. Počas dňa ich nebudete vidieť. Neviem, či to uvidíte vôbec teraz na kamere, že tu niečo bliká. Možno, že áno. Ale mohlo by to byť o niečo ešte lepšie, ale som rád, že je to stále posun niekde ďalej. Nie je to nejako len stále iba rovnako, že predné smerovky nie sú. Ale som rád, že toto je nejaký posun niekam. Nie je to dokonalé a má to určite ďaleko k nejakej dokonalosti, ale minimálne výrobcovia sa s tým nejakým spôsobom snažia stotožniť, že aha, asi budú tie kolobežky potrebovať možno, že aj kvôli Európskej únii nejaké tie bezpečnostné prvky najvyššie. Predné svietenie je celkom dostačujúce pre túto kolobežku. Tá kolobežka nie je na to, aby ste išli z ňou do lesa, má iba 1200 W motor a na také mestské jazdenie si myslím, že je to svetlo postačujúce celkom dosť. Ja ho skúsim ešte zapnúť. No a vlastne takto vyzerá aj zapnuté predné svetlo. Možno, že to na tom videu je vidieť, nie je vidieť, neviem to úplne odhadnúť, ale príde mi dostačujúce pre také mestské používanie. Toto nie je moc hodná kolobežka na to, aby ste ju používali do lesa alebo v teréne, pretože jednak tu máme dosť tvrdé pruženie a na druhej strane máme tu iba 1200 W motor, ktorý je vzadu. Ak by tu bol ešte 1200 W motor vpredu, to už by bola iná pesnička, ale to už by sme potrebovali asi aj iné pruženie. No ale k tomu sa ešte určite dostanem. To tvrdé pruženie, ktoré kolobežka má, oceníte na asfaltovom teréne, ak idete vyasfaltovanými lesnými cestičkami. Ak by sme na to obuli PMTčko, tak to bude perfektná jazda. Ja som mal Dualtron Ultra 2, ktorá je veľmi podobná kolobežka, čo sa týka štýlu od prúženia. Keď som to vymenil tvrdé nylonové CSTčka za PMTčka, bola to lahodná jazda. Ja som ich mal trošku podfúknuté, aby to kolobežka lepšie tlmila nárazy. A vtedy tá jazda stála fakt, že za to. Čiže odporúčam, ak môžete a kúpite si túto kolobežku a chcete jazdiť s ňou v meste, tak investujte do PMT pneumatik, ktoré vám určite zlepšia zážitok z jazdy. No a G3 sa hodí presne na takýto terén. A brzdí celkom dobre. Sklapací mechanizmus funguje takisto celkom dobre. A to tak, že na mojej strane mám tú poisku, ktorú potiahnem k sebe a tento jazyček zatlačím k stredovej tyči a pekne tú kolobežku si položím, kde potrebujem. Takto tá kolobežka vojde takmer do každého kufra auta, si dovolím povedať. Má naozaj kompaktné rozmery. A keď ju chcem vyhnúť, jednoducho to urobím len takto. Jazyček sa zaklapne tam, kde má. A nemal som pocit, že by som tam mal po 40-50 km jazdy nejakú vôľu. Chcem sa opýtať možno, že vás, skúsenejších majiteľov kolobežky Kukring G3, či ste zaznamenali nejaké problémy v tejto sklapacej časti. Pretože mne príde, že je robustná a naozaj toho znesie podľa mňa dosť. Ale opravde ma, keď sa milím. G3 celkom dobre brzdí. Máme tu dvojicu kotúčových brzd, vzadu máme aj e-brake a vôbec nemám problém s tým, že keď kolobežkou idem 40-45 km za hodinu alebo idem z kopca dole, že by som mal nejaký problém s brzdami. A to som išiel zo veľmi solidného kopca dole a absolútne bez problémov. Brzdy sú tu podľa mňa až moc dobré na to, ako ide tá kolobežka rýchlo, alebo na to, ako vie ísť rýchlo tá kolobežka. Čo mi chýba pri Kukring G3? Jednoznačne predný motor. Predný 1200 W motor. Určitým riešením je G3 Pro, ktorá má o mnoho lepšie vlastnosti ako G3. Tá už sa hodí aj do kopcov, do lesa a na také väčšie šantenie. Tých 1200 W dostanete iba pri tom race mode, a ja neviem, či to je reálnych 1200 W, nemám s kolobežkami, ktorí majú iba jeden motor, toľko skúseností, ale mne tam chýba trošičku také, ani nie živšiu akceleráciu, ale ten taký pocit z toho, že do tej maximálnej rýchlosti, ktorá je mimochodom menšia ako uvádza výrobca, aspoň v mojom prípade a pri mojich 110 kilách, je rozhodne menšia. A to mi trošičku vadí, že deklarovaných 50 km za hodinu a tá kolobežka so mnou podľa GPS išla 41-42 km za hodinu. Ak by som bol ľahší, bolo by zaujímavé vidieť, že či to dá tých 50, pretože na prázdno to dá 54 alebo koľko. Neviem, či je to limitované ovládačom, keď prvá generácia G3 mala problémy práve s ovládačom, ale
tejto kolobežke by stačil predný motor, samozrejme druhý ovládač. Áno, baterka tam nie je veľká, ale bolo by to o mnoho živšie a lepšie na to jazdenie. To mi tam asi najviac chýba. Rozumiem tomu, že G3 je kompaktná kolobežka, ktorá nechce zaberať veľa miesta, ale dizajn, ktorý je urobený pri našľape, mi trošku vadí. A to z tohto dôvodu, že ten našľap má nejakých 18 cm využiteľnej plochy, ktorá je tu, a nejakých 39 cm potiaľto. Moje jedenásky, nohy, sa tam na tom veľmi ťažko nejako posúvajú. Niekedy musím mať nohu tu, niekedy až tu, čo je neúplne bezpečné. Tieto záhyby, ktoré sú tu, zbytočne uberajú 1,5, možno 2 cm z každej strany. Keby tá kolobežka mala namiesto tých 18-23 cm plochu, bolo by to o mnoho lepšie pre jazdca a stabilnejšie. Jednoznačne by som bol za to, aby to bolo hranatejšie, ale širší nášľap. Možno, a myslím, že G3 Pro má práve aj širší nášľap kvôli tomu, že má tieto hrany nie také oblé, ako sú tu, ale že ich má pekne, pekne zrovnané. Takže ušetríme tým trošku viacej miesta pre nohy. A to je dôležité podľa mňa. Trošku mi tu chýba to, že výrobca sa síce snažil tie smerovky zapracovať, ale neviem, prečo vzadu sú súčasťou zadných svetiel a svietia na červeno. Smerovky by mali podľa mňa svietiť na oranžovo, takisto ako na autách, aby to proste nemililo tých ľudí. A za bežného dňa to nie je ani moc dobre vidieť. Keď začne byť čero a tma, tak áno, ale takto, neviem, či vy vo videu vidíte, že vôbec dávam smerovku. A to som v tieni. G3 je celkom zaujímavá kolobežka. Podľa môjho názoru z veľmi dobrých materiálov a mohla by byť hodná pre ľudí, čo sa chcú prevážať po meste. Chcú hlavne prenosnú kolobežku a myslím si, že práve tento model by mohol aj vzniesť celkom dosť, čo sa týka svojej životnosti, pretože sú tu naozaj podľa môjho názoru veľmi dobré materiály. Rozhodne táto kolobežka nie je vhodná do iného terénu ako asfaltového, takže na cyklochodníky, keď s tým pôjdete, bude to podľa mňa v pohode, pretože vy tam nepotrebujete nejaké extra prúženie, si myslím. To prúženie je sama o sebe vec, ktorú zdôrazňujem pri výbere kolobežky. Ak budete zvažovať, či chcete s tým ísť aj do nejakého terénu, povedzme, ako mám tu, lúku okolo seba, ak budete zvažovať takúto kolobežku, ktorá bude mať to elastomerové TPU prúženie, tak vás upozorňujem ešte raz, bude to kostitras. Práve na takom teréne. Ak tam dáte PMTčka, bude to o niečo lepšie, ale proste táto kolobežka nie je do takéhoto terénu a nehrá sa na to. Aj keď uvidíte možno, že nejaké propagačné video, že s tým chodia po nejakých lesných cestičkách, nie je to komfortné. Toto je komfortné do mesta, či ste vo väčšom, menšom meste, vtedy je to lepšie. Rozhodne zvažujte predtým, než kúpite túto kolobežku, práve to, čo som teraz povedal. Niekoľkokrát som nespomenul aj Kugo Keirin G3 Pro, ktorá je mohutnejšou kolobežkou s lepšími parametrami a aj o dosť väčšou cenou. Pro verzia sa zdá byť podareným nástupcom tejto G3. Od vylepšeného motora cez 52V systém s väčšou kapacitou batérie až po vylepšené svetlá, kokpit a najmä pružinové odprúženie. To je všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Keirin G3. Ak vás toto video bavilo alebo máte nejaké otázky k samotnej kolobežke, zanechajte komentár pod tým videom. Ja budem rád, prejdem si to, prípadne vám na to odpoviem, pokiaľ budem vedieť. A zaujíma ma váš názor na túto kolobežku, čo si o nej myslíte. Ja viem, predchodca mal veľké problémy s ovládačom a je facebooková skupina, kde sú ľudia, ktorí nadávajú na túto kolobežku. Táto druhá generácia, verím tomu, že bude populárnejšia a že ľudia, ktorí si ju kúpia, budú o mnoho lepšie alebo o mnoho viac spokojní s tou kolobežkou, ako by boli s tou prvou generáciou, ktorá asi moc veľmi nevyšla. A nezabudnite ma sledovať takisto aj na Instagrame a určite sledujte veľkú československú facebookovú skupinu o elektrických kolobežkách, elektrických bicykloch a ďalších PVčkách. Možno, že vás to bude zaujímať a teraz začína sezóna, takže bude veľmi veľa príspevkov na rôzne témy. Ja sa s vami vidím pri ďalšom videu, ďalšej recenzii na niečo zaujímavé. Majte pekný deň, čaute.